Špačínsky kotlík začal písať svoju históriu v roku 2014. Bola to vtedy skromná myšlienka organizátorov spojiť milovníkov guláša a zároveň vyzbierať peniaze pre deti v materskej a základnej škole v Špačinciach. Rokmi naberal na popularite a na 6. ročníku, ktorý sa uskutočnil 4. júna 2022, súťažilo historicky najviac gulášových tímov. Súťažiaci navarili takmer 1500 litrov tejto pochutiny a spotrebovali 555 kg mesa. Čo sa týka kapacity, ja si myslím, že toto už bola asi maximálna kapacita, kedy sme mohli vlastne zaplniť tieto gulášové týmy. Potrebovali sme väčší park a nemáme teda, takže ja si myslím, že tých 35 týmov, ktoré bolo dneska, sa predstavilo, takže to je asi možno také maximum, ale ja si myslím, že 1500 litrov je dostatočné množstvo na to, aby ľudia boli spokojní, aby sa najedli a mohli okoštovať tieto guláše. Do súťaže sa zapojili týmy zo Záhoria či stredného Slovenska, ale nechýbali ani dobrovoľní hasiči Špačince, učitelia zo základnej a materskej školy či starosta obce. Ten zároveň zastupoval Združenie pre ľudí s mentálnym postihnutím. My ako Združenie na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím už sme viackrát sa snažili a sme sa zúčastňovali takýchto akcií a chceme len ukázať, že aj ľudia, ktorí sú, myslím si, že navonok iní, sa dokážu nejak tak do tej spoločnosti dostať a chceme ukázať, že aj my patríme do tej spoločnosti s tými deťmi. Ja si myslím, za tie roky, čo sme navarili gulášov na tých súťažiach, tak máme z tých skúsenosti dobré a verím tomu, že aj tým ľuďom bude chutiť. A čo boli také ohlasy, akože chutilo, máme hustý, nemáme polievky gulášové, takže... Kým niektorí zo súťažiacich podplácali ľudí domácou pálenkou, iní stavili na netradičné chute. Špačínsky kotlík tak priniesol okrem tradičného hovädzieho guláša aj guláš držkový. Rozhodli sme sa pre držkový guláš kvôli tomu, že každý varí z mesa, z diviny, bravčovi, hovädzí, tak my trošku iný guláš. Sme navarili ľuďom, aby bola lepšia zábava, lepšia ponuka. Pre návštevníkov Špačínskeho kotlíka bol okrem chutného guláša pripravený aj bohatý kultúrny program. Vystupoval aj 14-ročný Jakub Glasa, ktorý hrá s otcom v kapele Godznok, no najznámejší je z muzikálu Jána Ďurovčíka Škola roku. Nechýbala najznámejšia Špačinčanka, víťazka súťaže Československo má talent, bubenička Nikoleta Šurinová. Celý program završili Kolárovci. Bol som tam asi už aj 2 roky, ale začali sme hrať len minulý rok v auguste, tuším. A vlastne teraz tento mesiac 28.6. bude vlastne posledná premiéra toho muzikála. Som veľmi rada, že som tu mohla byť a veľmi sa rada, že som konečne mohla hrať tuto Špačincech po dlhej dobe, lebo bohužiaľ dlhšie som tu nebola kvôli tej korone. Ale tak veľmi dobre sa mi to hralo a publikum bolo úžasné. Víťaza Špačínskeho kotlíka určila odborná porota ako aj návštevníci. Cenu poroty si odniesli zamestnanci materskej školy v Špačinciach. Verejnosť za svoj najchutnejší kotlík označila guláš od Fishing Teamu. Na 6. ročníku sa pre deti zo základnej a materskej školy v tejto obci vyzbieralo 8 709 eur.